Nápoj, ktorý môže doslova upchať črevá a priviesť vás až na operačný stôl. Nápoj Bubble Tea pôsobí na prvý pohľad nevinne, ale jeho guličky tapioky sú skutočnou pascou. Vyrábajú sa z koreňa manioku, ktorý môže obsahovať ťažké kovy, predovšetkým olovo a kadmium. Tieto látky sa hromadia v pečení, obličkách a nervovom systéme. K tomu sa pridáva veľké množstvo škrobu, ktorý spomaľuje trávenie, spôsobuje nadúvanie a môže viesť až k upchatiu žalúdka a čriev. V jednej porcii je toľko cukru ako v plechovke kolového nápoja. Výsledkom je vysoké riziko rozvoja cukrovky, priberania a poškodených zubov. Ak cítite ťažobu alebo nadúvanie, váš organizmus už potrebuje podporu. Odporúčam vám balzám Bolotova, ktorý cielene aktivuje a prečisťuje celý tráviaci systém, pretože nápoj Bubble Tea je iba jednou z mnohých škodlivých potravín, ktoré bežne jeme. Tento balzám obnovuje prirodzené kvasné procesy v trávení a pomáha telu zbavovať sa dôsledkov všetkého, čo mu škodí. Výsledkom je pocit ľahkosti, viac energie a vyrovnané trávenie. Napíšte do komentárov slovo balzám a ja vám pošlem všetky podrobné informácie aj aktuálne sviatočné zľavy v súkromnej správe.